Dobrý deň, dnes je 1. maj, Sviatok práce a ja som Vera Kondratová, so mnou v štúdiu je Katka Nádazka, historička a etnologička, s ktorou sa budeme dnes zapájať do prvomajových sprievodov. Ale okrem toho, že si povieme niečo o období, keď teda oslavy 1. maja boli skôr nútené ako chcané, tak sa budeme venovať aj trošku histórii a povieme si, prečo vlastne tento Sviatok oslavujú ľudia na celom svete. A máme tu aj rekvizitu, ktorá s tým trochu súvisí, pretože v období, keď už všetko bolo vybojované, tak vlastne to meralo čas v práci. Takže Katka, vitaj. A prosím ťa, uved nás trošku do problematiky. Každý si myslí, že vlastne 1. máj Sviatok práce je socialistický sviatok, komunistický, nenávidený ale vlastne nie je to úplne tak, pretože je to vlastne sviatok americký. <laughs> Áno, prajem dobrý deň a, a, a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A, je, to, je to presne tak, ako hovoríš. Lef, my, my taká tá generácia, hlavne tých 50 ešte máme v živej pamäti, teda aj také tie povinné sprievody, takže veľa ľudí si hovorí, že to bol to taký komunistický sviatok. A tá pravda je niekde úplne inde. V podstate sviatok vznikol v USA. Niekedy okolo roku 1886 sa e, rozvíjali veľké mesta, ako bol Chicago, San Francisco, New York. E, vznikali tam aj továrne, e, ktoré samozrejme náberali pracovnú silu a to naši prarodičia, pra, pra, pra takisto mnohí z nich mali tie skúsenosti, že v podstate odchádzali za prácou zo Slovenska práve do, do Ameriky a teda boli v týchto valeniach boli zamestnaní aj robotníci z európskych iných krajín. No a boli tam, na jednej strane to bolo fajn, že teda ste mesta rozvíjali, že sa rozvíjal priemysel, že teda vznikali továrne, ale na druhej strane s tým, keďže to bolo také živelné trošku a chaotické, tak boli s tým aj problémy a asi taký najväčší problém, ktorý tie robotníci mali, bol práve práve tam pracovná doba. Oni totiž to robili od rána, od 7 do večera, do, do 7.00, čiže to je dneska je to tak pre alkoholiko, akože možno bežný pracovný čas, ale samozrejme tie pracovné podmienky boli veľmi zlá až nepredstaviteľné. Ešte prepad, že ti do toho skočíme, to neznamená, že to bol týždeň od pondelka do piatku, ale dokonca sa pracovalo aj v sobotu. Čiže ten čas na ten oddych bol prikrátky na to, aby mohli vlastne po tej ťažkej drine si oddychnúť. No, si zoberme, že tam mali nejakú jednu 30-minútovú prestávku na obed a robilo sa tie boli často tak narýchlo postavené, bolo to tam, nebola tam nejaká, nejaká ventilácia, alebo ak aj bola, tak to proste nestihalo, čiže veľmi zlý vzduch. A, tie, a hlavne ženy, napríklad ženy, ktoré boli ako krajčírky, tak to boli absolútne nepriateľné podmienky. Oni tam odpadávali, pretože nemali dostatok vzduchu, pitná voda chýbala a podobne. Takže aby som to skrátila, toto bol taký jeden z tých hlavných problémov a, a vyústilo to niekedy v roku 1886 práve koncom apríla, začiatkom mája že v tých, z tých veľkých miest, ktoré sme menovali, tí robotníci sa rozhodli ísť do ulic a, a teda protestovať. A žiadali hlavne, aby bolo všeobecné prijatie vládou Spojených štátov amerických prijatý zákon o 8-hodinovom pracovnom čase, ktorý sa im zdal taký, že fajn, to by sme ešte mohli zvládnuť, ale teda potom tam boli aj druhé požiadavky úplne opodstatnené. Každý chce za svoju prácu dostať nejakú spravodlivú plácu, z ktorej by mohol vyžiť, takže toto bol tak, taká druhá veľká požiadavka a tretia samozrejme určité so, tá, tá sociálna oblasť, napríklad oblasť zbývania a tak ďalej. Hm. No, že... Ešte, že ti do toho skočím, prepáč, samozrejme, že asi by sme si nemali predstavovať úplne pokojné demonstrácie, iba kráčajúc po ulici, vykrikujúc nejaké hesla. Tá vlastne živelnosť tých požiadaviek sa potom prejavila aj v tých pochodoch, vlastne tam prišlo aj k zraneniam a dokonca k umrtiam ľudí, ktorí, tam prišli protestovať. Čiže ono ten sviatok, ak to tak trošku prenesieme, je trochu vykúpený aj, krvou vlastne tých robotníkov. No, ono, je fakt, že tie, demonstrácie boli, pokojné. Tam ako by nebol problém. Ich, ich údernosť bola v tom, že dokonca v noviny americké napísali, že z sa prestalo dymiť teda s továrni, že ten hluk strojov ustal, čiže dá sa vlastne povedať, že naozaj tam tie významné továrne, tí robotníci opustili a išli do ulic. No ale problém, prečo k tomu došlo, bol taký, že existuje taká profesia, kedy si to profesia, to sa volá, že štrajkokas. To znamená, že mnohí tí majiteľi a tých továrni a tak ďalej vlastne platili si ľudí, ktorí, ktorí mohli zastúpiť vlastne Tých, ktorí odišli zo no, svojich pracovných pozícií. Oni ich, nie, oni ich akože zaplatili im, aby ro, išli robiť výtržnosti. Mm, Čiže presne o tom to bolo, ten štrajkokáz je, je teda aj človek-provokátor, ktorý vlastne e, tam začali robiť práve takéto výtržnosti a toho e, 1. mája v tom roku 1886 napríklad e, niekto z tých štrajkokázov, z tých výtržníkov tam hodil bombu. Mm. A tá bomba, naozaj to samozrejme boli tam ľudia zranení, na to reagovala policia, čiže niekoľko ľudí bolo mŕtvych, myslím, že tak do 10, ale niekoľko desiatok ľudí bolo dokonca ťažko zranených. Takže tam je to presne ako sa aj ty že svetok bol vykúpený krvou. Ale pomerne rýchle potom v roku, no to sa stalo v roku 1886 a už v roku 1889 druhá internacionálna v Páriži návrhli na svojom zásadanie predstaviteľia, že aby bol 1. maj v podstate vedený naozaj ako taký ako spomienka na túto udalosť a teda ako sviatok práca. Je teda veľmi zaujímavé, že už v roku 1890 na Slovensku, to my sme boli súčasťou Uhorska ešte, tak už sa vlastne slávilo slavil sviatok práce, aj keď nie v mestách, ale slavil sa takým zaujímavým spôsobom. Napríklad v Prešporku to bolo na železnej studničke, kde sa v podstate robotníci aj rodiny zišli a teda boli tu samozrejme aj určité také politické prejavy, ale skôr to malo charakter takého veľkorodinného piknika, myslím, by som to nazvala. Ale rovnako takéto demonstrácie potom aj s formou zábavy boli napríklad aj v Liptovskom Mikuláši alebo v Košiciach. Čiže ešte počas monarchie, kde to organizovali najmä robotníci a potom samozrejme už tie, tie vznikajúce socialistické strany, dá sa povedať. Ešte keď sa vrátime k tej Amerike vlastne v autobombilovom priemysle sa to posunulo najskôr. Bola to automobilka Henryho Forda, ktorá vlastne prvá sa hovorí teda, že zaviedla ten 8-hodinový pracovný čas. Takže všetky tie snahy tých ľudí, ktorí teda bojovali za tie svoje lepšie pracovné podmienky, sa, sa odrazili už, už na tomto. Že vlastne tie automobilky boli takým ťahuňom a tá, táto práve bola jedna z tých, ktorá to prvá vlastne zaviedla 8-hodinový pracovný čas. A samozrejme, že ak sa vrátime ešte k tomu prvopočiatku toho sviatku, v Amerike sa to potom veľmi neujalo. A ten 1. maj vlastne tam nejako neprežil, ak to môžeme tak povedať, ako sviatok práce, oni skôr, teda majú ten september ako, ako Labor Day a tam vlastne sa skôr teda spomína na tú dôležitosť práce v našom živote. Je, je to presne tak, ale zase tak práve Američanom vďačíme, aj my Európania za to, že u nás v celej Európe viac menej sa postupne ten prvý má ako Sviatok práce ujal, ako taká spomienka a my ho teda máme od čas prvej republiky v podstate, ako dá sa povedať, že uznaný ako štátny sviatok. Uh -huh. Prakticky neprerušené aj, aj do až súčasnosti. Do no. vlastne. uh -huh. takže. Dobre, takže toto je trošku z, z histórie. Um, ja by som teraz poprosila o jednu malinkú zvukovú ukážku. Nech sa prenesieme trochu ďalej. Takže toto je taká klasika, ktorá nám asi viacerým pripomenie to, čo sa vlastne dialo v období toho, toho socializmu, kde teda ja si to ešte ako dieťa pamätám. S tým, že som sa vždy tešila, že otec prinesie domov tie, tie mávatka a z a krepového papiera proste um, tri kolóry a, a sovietskú vlajku a všetky tieto veci chystalo sa na to, celá, celá republika sa chystala na tieto oslavy. Čo to pre teba napríklad osobne znamenalo? Akože Máš k tomu nostalgické spomienky ako množstvo ľudí, alebo práve to, to v tebe vyvoláva ten odpor? No, my sme ako celá naša rodina, my sme boli tak veľmi protikomunisticky náladení, takže pokiaľ... My sme, ja si nepamätám, že by niekto aj z o, mojich rodičov vôbec bol na nejakom prvom ajovom sprievode. Ako to aj, aj všetci museli, akože aj, vaši ako... nemuseli. Akože si určite, určite, za to boli nejaké postihy, ale nepamätám si proste ani, že by rodičia boli v, niekedy v sprievode a ja, ja som takisto nebola, sa priznám. A, ale za to sme sa tešili potom na 1. maja, lebo ja som teda z Bratislavy a tu bol v časoch mojej mladosti bol taký, bol taký Luna Park v Petržalke a ten už začal prevádzku, tak to si pamätám, že proste mm. popoludní a do večera, lebo ten 1. maj bol, bol spojený teda aj s takými ľudovými veselicami, slávnosťami a najvyššie to bolo zaujímavé, že počas toho popoludní, počas 1. maja už sa potom dalo dostať, kúpiť aj také luxusnejšie značky piva napríklad, len teda nejaký Steiner mm. tu brali Bratislave, ale, ale, proste ľudia sa tešili, že potom sa, si zaskočili na nejakú klobásku, párky a teda brali to, no to naozaj tak brali, že dobre, tak od rána pred tými tribúnami si tu povinnú časť proste prejdeme a potom to bude ľudová zábava. No. Ale ono, ono, to je napríklad zánave, že tak, ja som to už naznačovala, že v podstate už počas tej prvej Československej republiky bol 1. maj tiež vlastne sviatok, ktorý bol sviatok práce a bol teda uzakonený. A potom ono to zostalo, to bolo zaujímavé, že zostalo to dokonca aj po... Keď sa rozpadla prvá Československá republika, vznikol na chvíľu tzv. Slonský štát, tak vtedy to bolo zaujímavé, že aj tu sa slávil 1. maj a hovorilo sa, že Slávia sa buď tzv. červené 1. máje, to boli, tak sa označovali práve tie, ten sviatok, ktorý bol založený na princípe už tedy komunistov, lebo už vlastne vznikla a fungovala komunistická strana Slovenska a teda demokrati, tak sa im hovorilo, že Červené máje, oni mali obyčajne vždy nejakú tribúnu, kde sa, keď sa to dalo, teda, lebo vieme, že potom už, už, vlastne keď besnel fašizmus, tak komunisti boli v podstate v ilegalite, takže to boli už, už vlastne nemali možnosť takto otvorene vystúpiť, ale potom prevažovali tzv. prvé biele máje. Tak sa nehovorilo, že biele máje to boli presne som povedal, také tie ľudácké. Začínalo sa to ráno bohoslúžbou. Viem, že vtedy do tých oslav bolo zapojené aj duchovenstvo. Takže napríklad rímsko-katolická církev vyhlasila 1. máj za Sviatok svetého Jozefa, ktorý bol tesár. Že a patronom to, robotníkov, že? Presne. A mal to, mal to teda aj taký, samozrejme, ten ideologický, ideologický tiež patričný rás. Takže, no a po, po 45. teda, to boli teda mega oslavy potom naozaj. Ono, ono tie prvé pe, štyri, koniec 40. 50. roky, to bolo také náčenie budovateľské, lebo však naozaj po, po vojne jednoducho sa Slovensko pustilo milovými krokmi vpred. Tu nám rástol priemysel, rástli nám cesty, čiže a tí ľudia, a to bola hlavne, hlavne mladí ľudia, ktorí či sa budovali tráte mládeže alebo proste naozaj sa zapájali aj do, do, do celej tej výstavby toho priemyslu, tak oni to mysleli zase tak veľmi, veľmi uvedomene a, a z úprimného srdca. Hmm. Boli často mnohí presvedčení komunisti v tých začiatkoch a verili, že ten komunizmus tá prinesie tú spravodlivosť pre, pre všetkých. To, hmm. o, to, o to tam išlo. Samozrejme, že možno z, z môjho pohľadu je to naozaj také možno uprednostňovanie tej fyzickej práce, taj, tej robotníckej triedy, lebo ja si dosť myslím, že tí, ako komunisti vedeli, že to je veľká sila, že tých, tie, tie vrstvy sú široké, že, že jednoducho sú to masy ľudí, ktoré je asi lepšie mať na svojej strane, ako ísť úplne proti ním. A možno práve z toho, z toho pohľadu prvotného náčenia, že teda ideme budovať novú vlast, nový, nový, nový štát, nové zriadenie, ktoré nás privedie teda k tej uh, túženej jednote a tej, tej, tej línii, ktorá, ktorá jednoducho má byť spravodlivá pre všetkých. Prečo si myslíš, že sa z toho potom stala taká nenávidená záležitosť? Akože to začalo byť povinné, ľudia prestali byť nadšení, samozrejme videli, kam to celé smeruje, akým štýlom sa uberá vlastne tá v úvodzovkách sloboda, čiže absolútna nesloboda, v podstate diktatúra. A súvislo to s tým, že tí ľudia prestali ako keby veriť tým ideálom a, a videli v tom iba tú propagandu a tú, tú, tú potrebu, tie masy jednoducho škrtiť čo najviac, aby sa niečo nestalo? No, zo začiatku, po vojne, bolo celkom pochopiteľné, že teda tá robotnícká trieda, tá, tá je ako to nazveme to, že pancierová pest <laughs> vznik ľudových milícií a podobne. Ale to, to je pochopiteľné, lebo, lebo drýva väčšina národa to boli, to boli robotníci, či už kvalifikovaní alebo nekvalifikovaní. Alebo však zoberme si to tak, že ešte začiatkom 20. storočia a, ja neviem, takmer 90% ľudí žilo na vidieku, či boli vlastne rolníci. A potom tam prišli reformy, napríklad aj to, že sa tým rolníkom vzala pôda a potom v 48. znárodnil Čiže my sme celkovo mali v tých, ešte aj v tých 40 rokoch pomerne málo tej inteligencie, čiže tá robotnická trieda mala ako keby naozaj väčšinu, reálne, to, lebo, však, no. lebo však všetky, všetci to ľudia, alebo väčšina ľudí sa stialovala z Vidieka do miest a tiež sa zapájala nášiel si prácu v tých továrniach, aj ženy začali pracovať, budovali sa továrne v Bratislave, tá známa MDŽ, to bola čisto ženská továrna, kde muži boli iba na riadiacich funkciách. Aj akože... k tomu sa inak dostaneme. Tým... mužskej a ženskej práci, no. teším sa. Na to. Uh, takže, takže to bolo pochopiteľné a 60 roky potom priniesli no, také, takto ešte, ešte máme tie 50 roky, tam mám veľmi krátučko, tam teda sa diali niektoré také skrivodlivosti tiež, že napríklad, neviem, boli zrušené kláštory a mnohí kňazi a reholníci boli nasadení na nutené práce, pozme do Jachimova alebo do tých uránových báni a podobne. Áno, to, k tomu som sa, prepač, chcela tiež dostať vlastne od toho 48. začali vznikať vlastne tie pracovné tábory. E, neviem, úplne to môžeš povedať ty, či to bol nápad prevzatý ešte z, z Nemecka z druhej svetovej vojny a, a týchto pracovných táborov, lebo mi to tak dosť ako pripomína, že sa tam tiež koncentrovali ľudia, ktorí boli nepohodlní a nie m, takí, aký by sme si predstavili, že majú byť, ale... Uh, k tým, k tým núteným prácam vlastne boli také štyri kategórie ľudí, ktorí sa tam teda dostali ja si, po, ja si pomôžem papierom, ako, ty si tu múdrejšie ako ja, tak ja budem čítať čiže štyri kategórie týchto ľudí tam boli a to boli zastíhanie čierneho obchodu, potom zaháľači, čiže zvyšky kapitalistov a podobných hospodársky rozvratníci krásne sa to nazývalo a politické rozvratníci mhm. a, bolo by to vtipné, keby to nebolo také smutné, pretože v týchto táboroch ľudia nie len, že si ničili zdravia, aj umierali. A bola to určite forma veľmi nepeknej pomsty za akúkoľvek inakosť a nie úplne súhlas s tým, čo sa vlastne dialo po 48. Áno, je to, je to presne tak. tieto pracovné tábory prevzali komunisti, alebo teda tá ocelová pesť to prevzala práve z čas nie tak dávnych, z čas napríklad Slovenského štátu, keď boli pracovné tábory. Mali sme dva druhy táborov, boli koncentračné tábory, kde išli Rómovia, Židia najmä na smrť. Ale potom boli aj pracovné tábory a tie napríklad aj na Slovensku sme mali v Novákoch, v Seredi, myslím. A to boli hlavne v takých mestách, kde bol nejaký priemysel zbrojársky, textilný. Proste to, čo to vojsko potrebovalo, aby sa to dodávalo rýchle na front a tam bolo potrebné aj veľké násadenie, takisto mm. pracovné, čiže a tá práca bola samozrejme bez mzdy a bola, a tam neužme teda hovoriť o 8-hodinovom pracovnom čase, no, samozrejme. čiže skôr si myslím, že to slúžilo na likvidáciu ako, a zlomenie, hlavne ako jednak zlomiť, jednak... Tak e, ako... Bola to pracovná sila zadarmo, Hej, A to je tom, druhá vec. Takže, a... a tí ľudia nedostávali poriadne nájsť a tak ďalej. No. Ale mnohí napríklad židia volili, keď bola možnosť ísť radši do toho pracovného tábora, a tam bola akákoľvek šanca, že snať prežijú. Oni tie správy, že sú tie koncentračné tábory, prenikali samozrejme na verejnosť, ale z tomu ani nikto nechcel veriť a potom v podstate, keď sa nejakým ľuďom podarilo, alebo tie správy teda už boli reálne, tak ak sa dalo vybrať, tak radšej teda ešte do tých pracovných táborov, lebo a my to už nezvieme teda posúdiť, že z koncentračného tábora sa naozaj aj málo, málo kto vrátil a to bol čistá smrť, proste čistá likvidácia, vyhľadenie najmä teda židovského obyvateľstva a rómskeho. No, ale vráťme sa teda k tým 50. rokom, kedy mm. komunisti potom teda na to nadviazali, takisto pracovnými tábormi. A to boli najmä uranové báne a bánictvo vo všeobecnosti a, a teda kameňolomy, hej, povedzme. Čiže tam, kde išlo o takú veľmi ťažkú, fyzicky ťažkú prácu a samozrejme aj rizikovú prácu. Mm. No takže tam boli presne, presne títo, títo kategórie ľudí s tým, že keď sa zrušili teda kláštory, tak práve duchovných a, a teda reholníkov tam dávali, tam mnohí išli na smrť. No a tí zaháľači, ako, ako si to pomenovala, tak niekomu sa aj podarilo prežiť, lebo potom do niektorých tovární napríklad aj chemické továrne, ktoré sa spúšťali, kde opäť bola tá práca riziková, tak tam dávali potom podľa tých jednotlivých kategórií tých ľudí rozmiestňovali. Mm. Čiže oni mali vyslovene takých, že duchovenstvo a tých, ktorí mali tu najťažšiu, lebo aj to duchovenstvo. Oni, oni neboli akože vzlatí, pretože bol duchovný, ale pretože bol rozvrácač republiky. No, no, bol to protisocialistický no. živel. Takže tá kategória v podstate išla ako keby na smrť. No a tie ostatné potom mali takisto ťažkú prácu, ale skôr tam bola šanca to ešte prežiť. To boli tie chemičky rôzne a teda tiež taká nejaká tá riziková práca, kde, kde teda oni tvorili v podstate takú opäť lacnú pracovnú silu. Ak spomínaš smrť, že ešte teda na smrť, tak podľa Múzea obeti komunizmu v táboroch nútených prác v rokoch 45 až 53 zomrelo v celom Československu 23 tisíc až 24 tisíc ľudí. Čiže o, to boli tisíce ľudí, ktoré jednoducho túto vec neprežili. A v 53. vlastne sa teda zrušili tie tábory, pokiaľ to o, som o, dobre pamätala. Ale to si zoberme, že toto je obrovská tragédia a na druhej strane tu máme aj v tom období, tie 1. máje, ktoré mali ten budovateľský no. o, proste no, Ten socializmus bol asi plný takýchto paradoxov. No. A, a, po, a potom, čo sme sa vlastne bavili už tak neskoro, bo tie 60 roky to bola to bolo také, tak sa hovorilo, že s ľudskou tvárou a vtedy aj naozaj došlo k takému uvoľneniu a veľmi veľa fantastických vecí v rámci Československa vzniklo napríklad aj v kultúre a vo vede a, uh, tak aj tie prvé máje boli také intelektuálnejšie poňaté, by som povedala. A to bolo naozaj... Ale ja si chvíľku, uh, to, tak, to bol rok, <laughs> dva, a, kde sa dokonca nejaká recesia, recesia ako teda pripúšťala, ale uh, potom prišiel, prišla normalizácia tie 70. roky a ešte tá prvá povedca 80. rokov, ono to postupne tie prvé májové sprievody mali až také, by som to nazval, až také obludárium, že teda to pripomínalo normálne, keď, keď to povieme, že nejaký, nejaký karneval, alebo tam išli vozy, alegorické vozy, áno, a... vyzdobené, ale teda... Obrazy v nadživotných veľkostiach, <coughs> Marx, Engels, že Lenin, no, no, no. Takže, že museli byť. A, bolo to Gotthwald. teda, a, bolo to teda, a ako, aby sme stále nezabudali na tú pest tej robotníckej trejde, že tam išli normálne silové zložky, niekedy práve aj tie ľudové milície, no, čiže... To... to v istých chvíľach ako je vojenská prehľadka trošku. Presne. Že... A to bolo... Demonstrácia presne, sily v podstate. Presne. Ne? A to bolo to pohrozenie, že vy, čo si hovoríte, pracujúca inteligencia, vy stále nie ste naši priatelia. Mm, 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 <laughs> to, určite, <laughs> to bolo áno. presne o tom. Takže, e, takže preto aj ľudia, ktorí, kde, kde sa to teda dalo, tak ako hovorím, že Uh, Niekto to nebral až tak veľmi vážne, ale boli naozaj také závody alebo také oddelenia, kde, kde sa robili vyslanie zoznamy so a tá funkcia toho nejakého udávača fungovala stále, že tí ľudia proste nahlasovali, že ten sa nezúčastnil no. alebo uh, tam, ste sa, tam ste dostávali takú inštruktáž, že keď ste prechádzali popri tribúne a tej tribúne sedeli teda tí predstavitelia strany a, a vlády. Tak ja si to pamätám, lebo keď som chodila na základnú školu, tak my sme teda tiež, ako hovorím, že bola tá povinnosť, ale my sme tiež ako deti mali inštruktáž, že my sme sa smiať. Musíte, keď sa ide cez tú tribúnu, tak proste akože pozerať dopredu len hrdo hej, a podobne v, v pionierskom odeve alebo takto, tak každý sme takto nejak museli chodiť, ale ako hovorím, ja som mala veľké šťastie, že som sa... Ja som vždy vyhlasovala, že ja som z chudobnej rodiny a nemám si čo oblizať. Buď tak ako... No, tak zase, ale to si trochu klamala, veď boli pionierské blúzky, pionierská sukňa. Ja sme, no, ale... no tak neviem, ja čo Ako teda taký živel, ja som nebola pionierka, ani zväzačka, ani skrička, som bola od toho ukratená veľmi. Tak si sa ty tomu dokázala vyhnúť. No, no bo ja som napríklad bola Iskra aj pionier. <laughs> Zvezár ma už teda ako to ma už nestihlo, ale ja som teda ako toto ešte bola. Pamätám si nadukle pionier tento iskričkovi. Tak ako hovorím, že mňa, keď sa pýtali, tak mne to aj tak, tak ja som vždy povedal, že... lebo to, to ty si nezažila, ale ja že som generácia, my sme tak zažili, že... Každý, každý, rok sa učiteľka pýta, že služka učiteľka sa pýta deti, že ak povolanie rodičov, hej, ja som vždy hovorila, že ja som z rodiny pracujúce inteligencie, tak to už... No, to už tam zavarilo. Všetko. No, určite. No, takže, ale áno, napríklad aj to chodenie, alebo ta tá tribúna, to bolo jasné vlastne postavenie, hoci sa teda stále hovorilo, že tí robotníci sú všetci, a aj to bola heslo socializmu, že každému podľa zásluh a tak ďalej, všetko že je to spoločné, spoločný ten majetok a podobne. Ale už len keď ste išli po pote tribúny, tak bolo jasné, že tá vrchuška. Kto, teda je, kto jasné, je rovný a, no, kto, a, kto, a kto je silnejší. Ďalšia oblúdna záležitosť podľa mňa, čo sa týka prvomajových sprievodov, ja si to pamätám teda ako dieťa, bol 86. a v aprílový výbuch Černobylu. A ja si to pamätám ako dnes, že môj otec nešiel, lebo povedal, že som v robote že som chorá, takže musí zostať doma. A mama ako učiteľka tiež povedala, že musí teda zostať doma, lebo dieťa majú pomaly smrteľne choré. A tým, že sme teda teraz už to môžem bezstresne povedať, sme počúvali slovo... Slobodnú Európu potichučky na jednou uško, tak sme vedeli, že sa niečo stalo. A vlastne prišlo mi aj s osobom tých rokov mi to príde stále oblúdne, že jednoducho aj napriek tomu, čo sa stalo, tie prvomájové sprievody nikto nezrušil, nikto nič nepovedal a ten radioaktívny mrak už išiel a išiel. A to mi príde aj na tom, na tom socializme také zvrátené, ako a na tej ideológii. Ako, možno ideológia ako taká je jednoducho ideológia, môžeme si o nej niečo myslieť, je to naplňanie toho. To bolo niečo neskutočné z môjho pohľadu. Neľudské, ako naozaj. No áno, tak po, pôvodná idea uh, socializmu alebo komunizmu a povedzme kresťanstva je veľmi podobná, podobná. lebo to, tam akože naozaj ide o to dobro. Ale tak ako vieme, ako ľudia vedia všetky tie také vznešené filozofické idei a myšlienky um, prispôsobiť svojmu obrazu, ktorý žiaľ nie je dobrý. A toto, ako hovoríš, to bolo naozaj veľmi zaujímavé, že bohužiaľ bola to obrovitánska tragédia, ktorá sa udiala v posledných tých aprílových dňoch a náš rozhlas mlčal noviny, myslím, že to bolo potom v pravde, niekedy až 7. mája na nejakej 8. strane bol taký malý link, ja som si to teraz presne, keď sme pripravovali túto reláciu, tak som si to ako pozrela v archíve, že bol to úplne maličký taký odstavec len tak, že teda Politbíro hej, v Sovetského zväzu vydalo vyhlásenie, že tak nejaké poruchy tam boli v tej elektrárne, ale všetko je OK, všetko ako funguje, potraviny nezávadné. Mm. Uh, Dokonca naoče bolo, že, že vlastne ani, ani v pripiati sa nič nedialo. Dokonca ľudia videli ten uh, výbuch, videli žiaru, videli všetko, ale nikto im nič nepovedal. Oni sa tiež chystali vlastne na 1. oslavy. Bol to bežný, krásny deň. No a... a... To... tiež sa všetci tvárili, že teda... No, no je, je to dáne tým, že tá radioaktivita, to, tu nevidieť, ne necítiť to, až teda počasie sú tie následky. A tie alebo, alebo tie prvé máje u nás, uh, to, to bolo nič v porovnaní s vtedajšími prvými májmi v Sovjetskom zväze. Čiže tam tie prvé máje aj presne v Kieve a teda v, v, aj v blízkych mestách okolo Černobylu, tam to ako fičo, stále veľmi rozjarené tváre, teda a tak, no. u, nás, u, nás, teda je to presne tak, že ľudia na Slovensku, teda, ale samozrejme veľmi veľa ľudí, počúvalo, či už Slobodná Európa alebo z Ameriky, to asi každý máme s tým tie skúsenosti, že proste <laughs> ja som mala babičku, ktorá už teda to bola dáma už v rokoch a ona každý večer sme tak spoločne sadli na, na, na diván na nejaké, ona na tom hra, že našezlo, na zlo a teda sme si naladili. A... Mali ste tiež teda... takú fixku, takú čiarku, kde bola Áno, Slobodná. Presne mal... tak. A, a počúvali no, sme stá... všetko. <laughs> už, už neviem, ktoré bolo prvé, či Slobodná. Európa a potom hlas Ameriky, ale vie, že teda sme to kompletne počúvali. Takže áno, na to tí, tí ľudia boli zorientovaní a presne tak bol, síce sa u nás ten prvý aj prvý konal a tie sprievody tak ako to bolo bežné, ale kto mohol, tak sa tiež nejakým spôsobom vyvinil z toho, lebo, lebo to, to, riziku, to riziko to bolo, aj keď teda potom neskôr, aby sme zase nekryudili neskôr, ale to, to naozaj v podstate až po 1989 nejak vyšlo najavo, že potajomky tá vláda predsa len dala napríklad meteorológom a takže nejaké pokyny, že oni to sledovali, že či a bolo to šťastie bolo v tom, že práve keď bol ten 1. maj, tak ten, ten, ten mrak on skôr sa točil na chudákov škandinávskej krajiny a k nám sa teda dostal až niekedy ja neviem, okolo 5. 6. a už to bolo rozptýlené. takže našťastie až tak zlé to nebolo ale to sme vtedy nemohli vedieť takisto mali napríklad bačovia dostávali jodové tablety hej, teraz to ovčem mlieko bol nejaký čas, že po sa to malo vylievať, aby proste čiže ono nejaké také v ten rok nebola hubová sezóna. Zóna, áno, tak ne, nejaké <laughs> takéto boli opatrenia, ale nič oficiálne a žiadne výstrahy, teda, aby, aby ľudia... A však tie hodové tabletky v podstate by sa nič nestalo, keby preventívne uh, dostali áno, ale všetci, by to no, bolo áno, podozrivé áno. a šírova by sa určite, určite panika. Uh, dobre, čiže 89. priniesol koniec týchto opulentných oslav, ako ich môžeme nazvať. Uh, 1. maj sa preklopil teda na... Zostal štátnym sviatkom, ale preklopil sa na taký deň voľna vlastne, už ho teda asi nikto veľmi neoslavuje prácou iba my dve tu sedíme. A myslíš si, že ľudia si v tomto období, alebo v týchto časoch uvedomujú tú hodnotu tej práce ako, ako také? Je to pre nich stále také dôležité, ako, ako to bolo predtým? Alebo mení sa ten postoj k práci? A časom trebárs? No, no neviem. Jasné, ono je to tak, že aspoň teraz z môjho pohľadu, že ja si myslím, že aj tieto súčasné prvé máje, že je to také rozpačité, lebo, lebo, teda aj dnes tak rôzne politické strany majú nejaké programy pre ľudí, nejaké podujatia s ľuďmi a tak ďalej. Vždy to tak bolo socialistické strany a komunisti. Tí to tak brali aj, aj berú stále v podstate ale uh, a, je, a ja si aj myslím, že aj je stále čo, čo vylepšovať. Zoberme si uh, dnes uh, máme obdobie, keď ženy aj u nás sú nie tak dobre ohodnotené v práci ako muži. A to môže to ísť o tú istú prácu, Aho. to isté vzdelanie žena muž a ten muž má stále nejakým spôsobom viac, viac peňazí za tú odvedenú prácu ako tá žena. Čiže toto je tiež téma, ktorá je aktuálna aj, aj u nás. A, a teda a, a samozrejme, že to potom aj sa dozmení ten pohľad na to, čo je ženská a čo je mužská práca. Ako tradične, čo sa považuje za prácu pre silného chlapa a za prácu pre jemnú ženu. alebo Jasné. No to, tu by som... Ja sa ešte vrátim trošku do, do tej nedávnej, nie až tak dávnej minulosti. Po tej druhej svetovej vojne chýbal, chýbali muži. To je pochopiteľné, lebo však veľmi veľa mužov padlo a teda najmä... V v tom čase ešte teda v Sovetskom zväze, ktorý vznikal, tak tam to bolo také vypuklé, že ženy, žeriavničky, šoférky, automobilov, nákladných a také bageristky. Bagristky, áno. Áno, áno, a tam to bolo teda ženy. Vlastne, áno, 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 áno. Áno. A tam sa to ako keby tak zvrtlo, že, že, že naraz sa to ako keby na chvíľu prestalo deliť, že mužská a ženská práca, myslím v, tom, v tej verejnej sfére, pretože jednoducho tých mužov nebola u nás hm. nakoniec zase, keď sa vrátim ešte k tým rolníkom, tak keď bola prvá svetová vojna alebo aj druhá svetová vojna tých mužov takisto odvied, odvádzali a mnohí teda padli, tak do pluhu sa zaprela žena, deti pomáhali a jednoducho oráť sa muselo, lebo však jesť no. bolo treba. No. Čiže máme s tým aj na Slovensku skúsenosti v tých krízových situáciách tie ženy dokázali samozrejme zastať aj veľmi ťažkú mužskú prácu. A dnes, keď teda sa už pomaly je našou konkurenciou umelá inteligencia, tak je to už naozaj ťažko povedať, že rozdiel je mužská a ženská práca, ale sú určité profesie, ku ktorým ženy nejak nie veľmi inklinujú. Na to si napríklad nejaký sústružník obrábačkov, ale aj tam je možnosť, aby napríklad dievčina išla študovať, he, že sa vyučí mm. za nejakú sústru. Kedy si to bolo počas socializmu, to bolo bežné, lebo tie, učňovské odbory boli oveľa širšie mm. zavedené a teda tam sa to nejak tiež tak rušilo, že Nemôžeme povedať, a to, išlo, to sme išli po vzore toho spomínaného sovietského zväzu, že teda aj v tom socialistickom Československu sa to nejakým spôsobom začalo rušiť, že toto nie je len ženská, len mužská práca, ale teda, že vlastne aj dievča tam sa otvorila cesta do toho mužského sveta. Hmm. A myslíš si, že je práca jednou z najdôležitejších aj tém pre ľudí? Ja mám takú skúsenosť napríklad, že sa zoznámíš s niekým, povieš, že ja som ten a ten, to a to a druhá, tretia otázka vždy smeruje, čo robíš? Jasné, to, to jasné hej. Môže to byť len konverzačná otázka, ale môže to byť aj otázka so záujmom položená, že to naozaj to záujem má tú druhú stranu, ale je, je to fakt, ja som aj použila ten výraz, že dneska mi to už mám na to také, by som mal, že odborný výraz až medicínsky, že vorkoholik. To sú ľudia, ktorí ako keby nevedia nikdy vypnúť a pre nich je tá práca naozaj dominantná a nerobia to len kvôli kvôli peniazom, mm. ale proste robia to preto, že ich tá práca baví. A niekedy je to až nad, pretože zábudajú potom aj na priateľov, na rodinu, na najbližších a sú ochotní tráviť, tak ako sme hovorili, že od o skorého rána do neskorej noci a, a robia to ale dobrovoľne, pretože je pre nich tá práca všetko. No. Jedna vec je, že niektorí to môžu robiť dobrovoľne, druhá vec je, že niektorí to aj dobrovoľne robiť nemusia, ale musia. Áno, to... tie nároky asi sa zvyšujú aj v tomto svete technológií a všetkého možného, čo nás vlastne trochu diskvalifikuje ako ľudí. Lebo naozaj, ako si spomínala tú umelú inteligenciu, že už naozaj veľa vecí robia stroje, veď keď si zoberieme, že v automobilkách predtým sa všetko treba zmontovalo ručne, tá mechanizácia asi nebola na takej úrovni pochopiteľnej, ako je teraz, že prídeš do Haly, kde sa vyrábajú autá a je tam, je tam hygienicky čisto. Vlastne nemáš pocit, že sa tam vyrába auto, ale že tam vyrába nový mozog alebo neviem čo. Čiže je z svojho pohľadu um, práca všetko napríklad, čo prináša peniaze alebo... Vieš, lebo teraz je aj taká tá diskusia o tom, že či sú influenceri, vlastne či oni pracujú. Oh. Lebo však vlastne sa iba bavia, ale dostávajú za to peniaze. Hey, ale to Takže tiež... vieš, že, že... Alebo ja neviem, je taká samozrejme prúpovitka na, na futbalistov, že, že 10 tisíc lúzrov kričí na 11 milionárov, že majú pohnúť zadkom. Hej? Čiže je šport práca, keď robím niečo profesionálne, je to práca, alebo je to... Ako, keď je škola hrou, tak môže byť práca hrou alebo ak, ako, ako naj, naj, k tomu. Ty. Jasné, najideálnejšie je úplne, keď je to takéto sklbenie, že tá práca je potešením, zábavou a teda ešte za ňu človek dostáva aj peniaze, tak pri tých influenceroch, ja napríklad si tiež rada pozriem, ale influencerov, ktorých ja považujem za inteligentných a pre mňa tie ich, lebo ten influencer to má byť nejaký vplyvný človek, ale on nemusí to byť nejaká celebrita, ale môže to byť vplyvný človek s svojimi vedomosťami. Hej. Čiže tiež mám pár takých ľudí, ktorých sledujem, pretože sú skvelí cestovateľi a vedia veľmi dobre podať nejaký cestovateľský blog a mňa to obohatí, zaujíma na to. Ale, to. ale potom sú teda nejaké influencery, ktorí ja neviem, propagujú nejaké produkty alebo niečo, to už je mimo mojej kategórie Zaujím. a tak ďalej. Čiže ja si zase myslím, že urobiť, byť influencerom na nejakej úrovni, hej? čiže aby to splňala, napríklad keď budem v tomto individualistická, poviem si, že človek, ktorý, ako som spomínala, že ho sem tam si ho pozriem, pretože naozaj ma obohatí, tak ale viem uh, a viem si predstaviť, ako, akú námahu on do toho musí dať, lebo uh, dáva tam tie príspevky každý deň, každý druhý deň a sú napríklad sú cestovateľské, čiže sú to uh, priamo sa točí v ne, vždy v nejakej inej krajine. Viem, že toho človeka to sú, určite stojí veľmi veľa námahy, aby to malo tú určitú úroveň. Mnohí sú potom takí, že ešte si to aj strihajú, upravujú a tak ďalej. je to niečo iné ako pre nejakých názročných, keď nejaká dievčina propaguje spodné prádlo, hej, a sa tam povyzlieka a zatočí sa. A, a, no, takže je influencer a influencer. Mm -hmm. A zase to, zase je to tak, že e, ľudia ak niekoho sledujú, tak asi, je to, asi sa im ten človek páči a teda tým sledovaním v podstate sú to jeho fanúšikovia a teda oni sami mu prispievajú na to, aby dostal za to zaplatené. Hej. Čiže je to vec nejakej ponuky a dopytu. Mm -hmm. hey, asi Takže je to práca. práca. <laughs> je to práca, jasný, že je to práca. Hej. A to isté s tými futbalistami, ale aj keď futbal teda nie je zrovna moja šalka kávy, <laughs> ale... Je to, okay, ja neviem, ale... nie, napríklad krásokorsu, čuliarové, to si zoberme, však to je, to je, že je šport, je doslova umenie na tom hľade a to je neskutočná drina, veď to všetci vieme, že vypracovať sa na nejakého už len národného, národne oceneného krasokorčuliara, alebo krasokorčuliarku to začína v detskom veku v troch, štyroch rokoch a je to drína. Hej, ale tak, môžeme to povedať aj o tých futbalistov, aj tým musia trénovať. No. Dobre, a ešte, ešte by ma zaujímalo, čo si myslíš o tom, ktorá práca je hodnotnejšia. Je to práca manuálna, alebo je to práca intelektuálna? Toto je veľmi ťažko povedať, ale zase keď, keď budem osobná, tak e, ja napríklad veľmi obdivujem šikovného tesára alebo človeka, ktorý e, robí s drevom. A to je dneska už také hodím pomaličky, aby sme hľadali nejako s lampašom alebo e, šikovného murára, pokrývača. To sú profesia elektrikára. A ja sa na to pozerám tak, že bože, ja by som to nikdy v živote nedokázala. Uh -huh, ja by som uh -huh. nedokázala. Proste niekto je človek, ktorý je aj intelektuálne schopný a aj manuálne. Máme také typy ľudí, že pracuje ako v nejakej intelektuálnej sfére, ale proste si to kompenzuje tým, že aby si prečistil hlavu, uh -huh. tak proste je dobrý ö, dlaždič, aj kachličky pekne vie, vie urobiť a tak ďalej. sú ľudia, ktorí sú naozaj, nemusia sa tým živiť, ale majú to ako svoje uh -huh. hobby. Ale ja keď to tak porávam zo seba, ja mám obe ruky ľavé, tak pre mňa sú napríklad Uh, aj sa tak niekedy hovorilo, že Remeslo má zlaté dno. Vlastne človek, ktorý bol špecialista, odborník. V tom, že to bol stolár, tesár alebo murár, tak, tak niečo, niečo, z minulosti znamenalo. A teraz k tej hodnote, že, že čo, je, čo, je, to hodnotne, že to je veľmi ošometná otázka. Nevedela by som k tomu uh, zaujať no. stanovisko. Je to niečo labom... ako vybrať si, či máš radšej toto dieťa, alebo no, toto dieťa. No, alebo nie, no, kaže, ale... nejaké, hej. Ale, zoberme si to potom takto. Hej. Na druhej strane zase také profesie, ja poznám ako lekár, ktorý už len tých 6 rokov musí fakt študovať, celoživotne sa ďalej vzdelávať. A to nie je tak ako, on vlastne opravuje, keď to tak povieme veľmi vulgárne, že opravuje ľudí, ale je to predsa len rozdiel, či idete s práčkou alebo s nejakým spotrebičom k opravárovi, ktorý vám povedal, že no, tak ex to, Tak dobre, mm. tak kúpite nový. Alebo teda, či ten život zachráni a tak ďalej. Čiže tam je to ťažko. Ako, a to isté, to hovoríme o lekároch, ale teraz tu máme tie zdravotné sestry, ktoré vlastne odmakajú obrovský, obrovský, neskutočne obrovský kus práce, to sme boli niekedy v nemocnici, tak vieme. Čiže, čiže teraz toto je naozaj ťažká otázka. Mm. <laughs> Čo si myslíš, že by sa stalo, keby prestali ľudia na svete pracovať? V, jedne, v jeden moment. Čo by, sa, čo by som predstavil sa si takúto situáciu? Sú, sú také science fiction, hej, že to, akože sa, co sme každý čítali, videli také filmy, že teda už naozaj to umelá inteligencia a bude teda robiť za nás a že ľudia budú ako keby už len pánmi sveta, len ono sa to vždy v tých science fiction potom tak otočí, že asi si tá umelá inteligencia povie, že a dosť a No, potom to... mm. <laughs> ale no neviem si to ani predstaviť, pretože keby celý svet naraz, no dobre, keby to bol na hodinu, tak snáď by sme možno prežili, ale vie, vieš, sú mm, také profesie. Myslíš, že ja sa to veľmi nemyslím. No, no sú také profesy. Takže zba, že sa vypnú uh, riadiace veže, no. Uh, let, no, no. prestanú fungovať vlaky. Muselo by to byť zmenažované všetko. Štúdio aby by zhaslo, no. nikto by nič nerobil, bola by všade tma, sená hey, by sa valili po tých uliciach. Tak sa dohodneme, že sa to nedá, že by sme, že by sme neprežili. No, okay. že, že teda... <laughs> Takže bez práce by sme neprežili. Ako sa hovorí, bez práce nie sú aj koláče. A ak to nepracuje, nech nie je. A ja ti veľmi pekne ďakujem, že sme mohli na Sviatok práce spolupracovať a že sme sa mohli zapojiť do prvomájového sprievodu. A, a... Prajem nám, aby sme mali z práce vždy len potešenie. No, ďakujem veľmi pekne a nevysvetlili sme ešte tento. No, Dobre, tak vysvetli, prosím. Tento stroj, to. Čiže máme tu tzv. Mm. cvikačky, alebo teda cvikacie hodiny, keď sa ráno išlo do práce, ale to je jedno, či to bola fabrika, alebo to bola aj tá nevýrobná sféra, dokonca aj Slovenská akadémia vied svojho času mala takéto cvikačky, kde ste mali hodiny s presným časom tam boli takéto kartičky, každý zamestnanec mal svoju kartičku. Na jednej strane boli kartičky, ktoré ste si vzali, keď ste išli do tej práce, vložili ste to sem a takýto krás... Vložili ste na tú kartičku, to takýto zv... to vám cviklo a potom ste vlastne prešli a položili ste to na druhú stranu, to ste boli cviknutí. Tam sa vždycky bolo, že pondelok, dátum a keď ste prišli, aké ste odchádzali, tak celý ten proces sa zopakoval a teda ale opačne. No a tak sa kontroloval pracovný čas. Konec koncov toto poznáme aj dnes. No sú také slobodné povolania, kde to nie je, ale štátna verejná správa má už samozrejme elektronické cvikačky, ale máme Čiky. ich stále. Áno. Takže len Toto je teda už naozaj taký historický, historický model, ale veľmi pekne zachovaný. A, a tu máme teda... To, čo to je? Vzorný... Vzorné družstvo. Oh, tak môžeme to... si povedať, že dnes sme boli my dva vzorné družstvo, aj s našimi kolegami z režie a uh, prajme vám pekný májový deň, užite si sviatok práce a dúfam, že sa ešte budeme niekedy počuť. Ďakujem ti, Katka. A ja ďakujem bola. veľmi pekne.